Príťažlivosť stúpa. Tuto vidíte naše úžasné, najnovšie prostriedky školské. Vidíte, máme tu generátor náhodného napätia a prúdu. Vidíte tuto krásne pohybujúce sa ručičky. Tuto máme normálne žiarovku z 85. To je najnovší model v triede, sme ako vychytali. Vidíte to divne, akože nový 9. s týmito ešte Brežnev, keď nastupoval, s týmito zapájal sériovo svoje prístroje, áno. Toto je vlastne Edisonova tretia žiarovka. S ňou si svietil na domáce úlohy. Toto je Levinskej spínač, kde už spínala kolibrátor, ale predtým to ešte používali, neviem síce kto, ale toto mal určite, to som si istý. Toto mal súdruh Gottwald na svojej Volge. Ale vidíte to zapaľovanie bezkľúčové, to iba takto 3-krát a už to beží, už to fičí. Už to ide proste. Si sleduješ tú dotykovú technológiu? Ono to akože teraz sa hrajú, že veľmi sme veľkí, vymysleli sme dotykové sklo, ale toto bolo už v 68. A pozri sa, normálne dotyková technológia najmodernejšia, aha. Akože dotknem svieti, nesvieti. Rozumiem. Ty, ale sleduješ normálne dotyková technológia. Ako je a toto akože a toto chytá duše okolitých ľudí. To je generátor náhodných čísel. To normálne akože najnovšie prostriedky. Normálne akože... Že akože duchovia, hej? Model 65. Ale akože dobre, no. Poď preč, Satan, nechceme ťa. Ty.